Bolestivé trápení pije predkami život rodiny Hidzichovej, ktorá nedostala do života jednu ránu, ale ich bolo viac. Život ide ďalej a táto rodina je skúšaná naďalej tým, že majú v opatere a najmä pani Emilia svoju chorú dočku. Je niekedy náročné starať sa o zdravé dieťa. Avšak to je starostlivosť o chore postihnuté dieťa, kto nezažil, ťažko si tento stav vie predstaviť. Vážení prítomní, opäť prežívame Vianoce. Onedlho sa celkom stretne, tento čas na nás vplýva tak ináč ako ostatné obdobia v roku. Narodila sa láska. Ak človek nesúcite s mocným, ak nevie otvoriť dlaň a dať, len tak ľudský, kto potrebuje, ak nemá pre iného milé slovo, úsmev, ak nedokáže chápať, vypočuť, nemá milosť. Vítam v mene učinkujúcich, v mene organizátorie, všetkých, ktorí ste prišli na dnešný benefičný koncert pre mladú rejku. Boh vraj dáva tri odpovede na jednu prosbu. Áno, ešte nie a mám pre teba niečo lepšie. Pán Ježiš, nechá nám duše i tela. Prosme spoločne za Reku i za jej rodinu modlitbe, ktorú nás naučí on sám. Prosím, povstať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa nám Tvoje, kráľovstvo Tvoje, thank you.
Jakubej, Vianočná koleda, Dobrý pastier sa narodil Morganovi, Dobrovoľ, Dobrý hrad. Amen.
Thank you.
Povedzte nám, pastierovia, variácie na túto známu vianočnú koledu si vypočujeme v podaní Filipa Haranta a potom súrodenci staníkovci nám spoločne zaspievajú Ježiško se nám narodil. Yeah!
a je datovaná približne do roku 1743. S orgánovým doprovodom Filipa Haranta nám zaznie v podaní Alexandry Jedinakovej. Yeah.
Domus Deus, aby v podaní Telena sonata číslo 3 Allegro, Schubert Ave Maria a koleda Šťastie i zdravie. Thank you.
Lloyd Webber. Jeho krásne pie je silná teraz spevom predvedie Alexandra Jedinakova a orgánový doprovod Filip Harald. Thank you.
vážení prítomní, vážení účinkujúci, verím, že sme spoločne prežili peknú chvíľu. Možno sme sa trochu zamyslili, možno pocítili balzám na duši. Určite tento čas nebol premárnený. Ďakujem vám všetkým za ten čas. Krása tela môže znamenať krásny okamih, krása ducha, krásny život. Prajeme vám Bohom požehnaný nastávajúci rok, želáme si navzájom veľa zdravia a k tomu nám zaznie krásna koleda Tichá noc, ktorú si môžeme spoločne zaspievať. A to, že vznikla táto nádherná koleda, vďačíme jej trochu vyššia. A to tak, že 23. decembra 1818 kaplan Jozef Mohr v rakúskom Oberndorfe zistil, že mechy orgánu prerizli myši a tak námosti zložil niekoľko štvorverší, keďže mu hudbu písať nevedel. Tomu pomohol tamojší učiteľ a organista Franz Weber. Nech sa páči, Tichá noc.
poslancia pani Márie Struzovky, podrejmy pana Pavla Jelvinka. Ako sa napríklad Adolita Kondieša Michovačová a Dunia
ti Bože za všetky dary, za lásku, radosť, slnko, úsmev a Bohu za všetko. To krásne nástroje, čo pre nás tvorí. Ešte raz veľké ďakujem. Vlastne, čo robila, že nás to zhromáždila, aby sme